Je to toto domáce fitko? Poďme sa na to pozrieť. Cikoky. No a toto je v podstate všetko. Toto je z činky a toto, kde je zvyšok? Chcem iba podotknúť, že toto fitko celé, z tohto uhla to v podstate vidieť celé, nie je ani zďaleka dokončené celé, pretože v pravom rohu mám akustické peny rozrobené, ktoré nie sú ako nalepené nejako. A v ľavom rohu mám porozťahované príslušenstvo, ktoré si ako aj ukážeme. Povieme si viac, že čo tu vlastne je, čo sa na čo používa a čo ako funguje. Začal by som asi tým, že mám tu veľa vecí, ktoré si poukazujeme ako jednotlivo. Opasok na cvičenie, klasika, každý pozná. Toto je taká vec na biceps, ktorú si takto prehodíte na lepšiu izoláciu. Chodíte trošku jak dementi, ale patrí to k tomu. Je to vlastne taká vec, že na izoláciu bicepsu vlastne. Ja to rád používam, pretože lepšie predstím biceps. Tento opasok z reťazov slúži na pridávanie kotúčov po mojej lavici, pretože na niektorých cvikoch proste váha nie je dosť. Ako napríklad na typoch, alebo tam vzadu na kladke na príťahoch, čo nie je zrovna ten prípad. Tieto dve veci, to sú také nástavce, ktoré si viete nalepiť okolo nohy alebo okolo zápestia, keď chcete na kladku robiť tak triceps. Alebo okolo nohy, keď pre nejaké dámy si to nalepíte okolo nohy, tak môžete robiť taký ten cvik, jak kačička proste, ja neviem, jak by som to opísal. Tieto dve vychytávky, to sú tiež jedny z tých takých gimmickov do fitka na kladku, napríklad keď robíte lat pullover, že si to pajacnete sem a keď chcete cvičiť vyslovene, že chrbát, tak to máte obviazané okolo zápestia a ťahajte to v podstate chrbtom a váš úchop vás v tom nejako extra nelimituje. Čiže je to taký gimmick, ktorý tu mám, keď potrebujem. A ďalšie opasky. Hromadu nástavcov na kladku. Čiže naozaj je veľká paráda. Počítame aj toto, aj toto. Ku kladkám, ktoré takto vlastne protismerné, som musel zohnať samozrejme ešte aj gympiny, pretože kladky sú také moc naklieskaté. Čo som to povedal? Kladky sú také moc, jak by som to povedal, že drbneš tam full stack a s jednou rukou si schopný to potlačiť dole. Je to také, že odcvičíš, ale musíš zapájať pri tom intenzitu. Plus, hore, tu môžem robiť príťahy na chrbát s chrbtom. V tomto fitku nie je žiadny problém. Tieto tu srandy, presne tieto, slúžia na to, aby ste si tiež mohli nastaviť kladku podľa vlastného gusta. Hej? Takisto aj táto strana. V tomto rohu sú tyče na cvičenie. SZ-ová klasika, rovná na biceps, tu na nejaká, myslím, že sme to používali na drepy. A toto je klasika benčovacia. Lavička. Mám taký dojem, že asi z 90 rokov. Pekne podložená kotúčom, aby sme sa nehýbali, alebo keby do toho chcem dať bombu. Drží. Následne jednoručky. Je tu kopec variant. Tu sú tiež tieto sraničky. Tie sú také, že s kotúčou, tu nás výberu, si môžete nastaviť podľa ľubosti, tiež ako vám sadnú. Ale čo sa týka teda jednoručiek, tak je tu, myslím, že najmenšia váha, najmenšia váha je tu toto dinditko, to má asi 2 kg. Až po 27 kg, čo je presne tento bad boy. Druhý pár je tu. Tieto dve tyče, tie slúžia k tejto lavičke do týchto dier, čo si hneď ukážeme teraz. Máme z toho hotový bench. Je to také troška, že staršie, hrdzavejšie, ale furt sa na tom dobre cvičí. Táto časť je hrdzavejšia, ty kokos, jak neviem čo, lebo
Jednou rukou to nevyťahnem. Ale splní svoj účel. Toto sú predkopy, ale toto tu nepatrí, to si nevšimajte. Sú to predkopy, tam dole majú kotúče, pretože keď si sadnete presne sem dopredu, tu, tak by ste sa prevažovali v podstate dopredu, čiže preto to tam je. A tu na dole sa nasadzujú kotúče, pretože nie je to obyčajný taký leg extension. Je to 2 v 1, môžete na tom robiť predkopy na tomto a môžete na tom robiť zákopy na tomto. Čiže keď robíte predkopy, tak sa posadíte sem a keď robíte zákopy, tak si cez to celé láhnete. Toto je môj bicykel, na ktorom robím svoje kardio. Oproti tomu, čo som mal v tomto videu, presne tu, toto sa nedá vôbec porovnávať, toto je proste stroj, ktorý vás pozýva za každým niečo robiť, či už je to cvičenie, alebo zabiť čas na chvíľu. Jak to funguje? Si to vidím. Jako? Presne táto kladka, na ktorej som ukazoval, ako funguje táto vecička, je v podstate prioritne na chrbát, pretože tu na dole si sadnete a ťaháte. Hop, hop. Je tu spodná kladka, presne táto, ktorá sa napája nahor, aby ste potom následne mohli robiť, ja neviem, na zemi veslo. Zaprete sa o kladku a idete. Veslo. Taký menší detail o tomto, že keď robíte tento široký úchop z vrchnej kladky a sadnete si sem na toto, tak sa vám toto zareže troška do ryti, ale tak čo už, nikdy neviete, kedy vás život pojebe do ryti. Kotúče. Tu nie je ničo, proste rôzne varianty, je až od jednotiek po 23,8, čo si myslím, že je celkom solidné, je ich tu dosť. Hej, môžete vidieť, že tu sú 20, pod týmto sú 20, tu na ďalšie 20, mám dojem, toto je 12, 16, hej. Ty kokos, dobre krvi pod očami ja mám. No a určite sa pýtate, že ako tu ja cvičím nohy, okrem tamtoho stroja, tam vzadu. Úplne jednoducho, táto lavička sa nastaví takto. Presne takto, s tyčami, hej. Tu na takto sa položí nejaká tyč na drepy, napríklad takáto. Otočíte sa sem, zaprete sa, zdvih, hopa, pristúpite, trepujete. Úplne easy vybavenko. Len s tým odkladaním je to trošku ťažšie, lebo keď tam máte väčšiu váhu, tak je dosť veľká šanca, že sa tak troška máte dojem, že sa prevalíte, len že to je také. Musíte si dať pozor. Ku drepom mám ešte tieto dve veci na ochranu, hej, takto, ochranu krku, aby vás tyč neškrela alebo vás nebolel z toho krk nejako. Tak sme aj začali toto video, tak ho musíme aj skončiť. Mám, že sa vám video páčilo z môjho domáceho fitka. Mám tu všetko, si myslím, nezaostávam v ničom, keďže na kladke môžete robiť viac ako 100 variant rôznych cvikov na všetky svalové partie, čo sa týka ramien, ceckov, brucha, nôh, alebo rúk, alebo chrbta dokonca aj. Nie je s tým žiadny problém. Druhá kladka je dedikovaná samozrejme prioritne na ruky a na chrbát, keďže tam to nie je také praktické ako táto. Bench, klasika, nesmie chýbať, kotúče, jednoručky, presne tu na dole. Ja si myslím, že toto fitko je fakt vybavené, dokonca aj kardio tu mám, čo veľa ľudí skipuje. Robte svoje kardio. A hej, budem rád, ak ma podporíte lajkom, odberom a budete pozerať moje videá aj naďalej. Čiže my sa vidíme u ďalšieho. Čus.